Čaute u našeho historicky prvého videa, je to... Takže skúsime Polargie dačo. A ten jedna. To teda neznášam. Je to cez mobil, takže grafiku neviem. Ne, powiesz zaraz. Musimy na to ten back on track. Twoja tradnie. Wiesz. Ktoś normalny. Ale mnie tak boję czuć, nie? Aha. Dobrze. Skoro som prekładał rekord. Tylko 10 ja mam 11. A sekund to ani zrobić nie muszę, bo to się wyrzucuje tak. Wiem. Ale ten sobie stoi. Ja potem to jedno prejść tam, to tam, że nie wiem, co mam robić, nie? To rycy. Nie wiem. Tak super, że tu masz czasu, bo... Sam ty mi skończył. Są mертwi. Wiesz. Naprawdę są mертwi. Wiesz, jak się to robi. Musi siup, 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 siup. No, by się ty sam nie sprawił z koleżki wtedy na... Nie, ale 40 som urobil, no a ty mu robisz 41, no. No to było možno taký. Back on the track, hej. A späť po trati? Či idem pozadu? Nie. A neviem, odkiaľ to bolo. To nebaví. Real Madness. Dačo radiové, dačo. Co tam robíš? Tak, tu ho vidíte? Svetlo mu vadí, ne? Вот. Видишь? Вот. Ideš? A už idem ja. Potom som papíroval, aby to je heslo ku tomuto. Takže budeme na této dílu z počítače, jsme spravili vlastný server, kde iba survival, nikému ho nedáme. Ale nedáme tam, lebo tam sa nerobí reska, nič, je to iba tak ťažko robené, že čisto survival. Iba survival tam je, čisto. Vieš, je tam čisto survival, žiadne resky, nič. Skripty tam fungujú. A to také nejde robiť škodu. On tu šepka, že čo je tu nabíjačka, a to najlepšie by bola lepšia. Ja som povedať. Mne zavadza. Smôla. Alebo je lepšie video, čo uvarím. Ja sa furt na tým zabijem. A ty na kým to? Oj, des. Ty Žižu po pichlače si skakal. I'm Na hacker. spodku. Jasne, na mobile hacker, ne? Toto není normálna hra. Pravda, tak preto ideme na ilu. Nedoporučujem to pre starších ľudí. Alebo pre ľudí, ktorí majú vybuchy hnevu ako ja. Vidíte? Napríklad jak tak, hej. Вот. Toto je píp. Do píp. To je pifovina. Vidíš? To je jedna pifovina. To je najťažší level. Ja to ide. Máš takú lepšiu hru. Tak, áno. Môžete vidieť moju pláchu. Toto, tamto, hej, ono, hento. Blablabla, Skype, Facebook. V mailoch. 31 mailoch a 30 z toho sú spamy. Neskorej. Poďme napríklad na Agar. Alebo 8 z toho sú toto.
Viri. Trojské kone. 400. Ďalší notebook nám seknul. Máme to na Furt. Máme to na prosím filmy. Hej. Ale musíme mať veľkú. Daj pekne. Hej. Takého. Banana. Hej. Ja som na mobile to nenabavím nezavádzať sa. Prst. To nemôže ich matku trafiť. Odkladol ti na chvíľu? Jedna vecko? Ne. Sa predliesť. Ne. Tým. What the fuck? Смотрите, мне to zasekáva. Nakýšňam. A kde ti zasekáva? Ja si to uzrám. Hľadáme rúžová bublina. Čakaj, daj pene. Survival time. 33 sekúnd. Wow. No To dobrý, je tvoj čas. No dobrý, že nie. No. Ja si dám meno. Ma ľudia fidovali. By sme mohli natáčať cez PlayStation. Ktoré už ani nemám. No, mám. Máme tam iba Need for Speed Carbon a ešte nejakú. A ešte GTA 5 máme na počítač. Ale tak sa mi to nechce inštalovať. My to robili asi 500 krát. Ale ten mi furt poradí, že to má byť tak, ja to tak urobím a tak to byť nemá. Pravda? Áno. Tento skin, čo ten banán divný a to sú bonusové skiny, hej. Na Google TV, ale nikto nikému príde. Si nebere. Moje bublina. Kúkaj tam, jak si mi rozpojil. Kúkaj tam. Takže ďakujem mu. Už ho nechám. Takže ďakujem tému let tamto. Ty si nauč miriť. Ty ma nafidoval kus. Hej tam, jak to funguje. Keď to budeš meno. Musíš presne napísať. Lebo sme fake. A nie, že každý bude kop. Vy ste kopieráči, kolega. Vy ste kopieráči, kolega. Toto vidíme na YouTube. Takoj ban dostovací. Jasne, ban, hej. Zakaz na náš kanál. Ani dávajte tam, že kopírujeme toho a tam toho, hej, ale tak. Každý robí. Copyrighta. Turecko židlo Goga. Glupe Turecko. Ty minútu si vytremal. 2 minúty pol. Tak to píše. A bžieceho. Bude by si skapal do rána. No by si skapal do rána. Budeme natáčať inej hry. Level 2. Aha, level 2 vykričník, hej. Ja som si level 3, hej. Tak to si tebe. Ty chceš ísť jeho a naspoň vždy. Dobre, želka fotka. Když je to tam postisknúť, tak ti na píp a uvidíš ty píp a skončí na píp. A to potom ukážeme, počkej. Potom to ukážeme. Jak? A však na tu tak ukážeme obraz a bude, ne? To sa nedá. Neznám. What, mi sa seklo. Máme tu i creepera. A potom keď budeme na počiatok, tak dáme. No dáme tam creeplika. Taký divný Budeme plišak. natáčať tiež Camtasiu. Taký divný plišak, hej. Budeme natáčať Taký bola zľavaná žlutá. To mi práve ukázalo jednu bulbu. Pagov. Mojem. Вот vyskočila mi reklama, ja som na ňu kliknul. Nie, a mi troška zožral. Reklama. Pozrite ľudia. Takže, počkajte, háďam s mobilom. Spadlo na zem. Daj ho. No, že to nepoškodilo. Funguje. Google TV. Jegaj. A to ten fajne rozpojil, ne? A to ten fajne rozpojil, ne? Ja tiež kupujem nový notebook. A tiež jak ja.
najlepšiu cenu, 259 €. Zľava! Bude by stalo 300. 300 €, ale plus taška na notebook. Hlavne, že taká dobrá taška. To som ďalšie nevidel. Tak to się spawnul do rici. Banana! Turecko si jedlo. Turecko je lepšia gogo. Takže natáčame už 10 minút. Aj 28. Jej, dok ty sa spolu nasmožiť. A to už môžeme končiť, lebo spracovanie trvá asi hodinu. No tak čakaj, zjedeme, zabijeme a môžeme ukončiť. Toto prekrásne video. Takže... Kúkaj tam, keď malých. Kúkaj tam. Banana. Shit. Kurňa, nenadávaj. Takže sme z východu, takže budeme hutoredi po východiacky. Yes. Poznáte Múna? Studio Moon TV? Dobrý kanál. Ticho. Nás nedvoznuješ. Ježiši, poď pár slovička, aby som zletol do tej chujovej uličky. Takže budeme na dva, že spočítať nejaké hry. Ty už to varel. Nie. A to je jedno. Vy budete písať do komentárov a my to budeme hrať. Si kúkajte, jak ten malý pere. A keď budem mať hororovku, to ja to nebavím. Ja neprídem. To budem sa natáčať. Áno, hororovku. To je normálne toto? Tak si pomalší. Dobre. Mamka, mama vie. Pademe pred ním, natáčame dobrých 12 minút. Ale prosím. Napríklad Call of Duty. Dobre, že to je jedno, proste napíšte do komentárov nejakú hru. My ju Natočíme, zahneme, natočíme. chcem, že natáčiť, jak dosahuje, že poďme zrušiť video a natáčiť, jak dosahuje. Počkej, to ja trepím Boha. To je jedno. Už ty sa No, nájdeš toho natočíme dneška. nejaký unboxing. Napríklad na môj notebook. Mobil, čo dostanem na Fuck. čo dostanem notebook, no... Notebook, si si istý. Notebook dostanem asi pod stromček. A potom mobil, bude mať taký istý ako ja. Z ktorých teraz natáčam. Jaký ľavý! Jaký ľavý! Ja potrebujem lepší mobil, bo ja mám taký mobil, že to ani na YouTube si nefunguje. nedá ísť. Ani YouTube na nefunguje. internet. A na internetu si nedá. Ale hlavne vie, že Wi-Fi to má. Wi-Fi to má. Ale obchod to nemá. Má to obchod. Ale nie obchod play. Aha, iba market. Jakášky. Okay, taká. A ja som to nazval, že market. Ale však tam sa nedá stáhnuť ani jedna normálna Musel hra. som si kúsť rozpojiť, bo to už. Tam sa nedá. Díky. Thank you. Thank you very much. Si zožere. A teraz sme zožere, ne? Toho. Ty vago. Fidujte ma ľudia, fidujte. Ty vole. Tyjo. Tak to sebe, jak debil toto. Špody, že by získal. A potom je nafiduje, chápete? Si kúkte, aký sme v tabuľke. 16 už. Pojďte, jak se rozpůlil. Pojďte, jak se stáhnu. Tým Jumbo je perší. Je další gulička. No pojď, slyším, jak to zažrat, ne? Jdem. Asi mě fakt dožere. Ne, není 13, je možno 12. Ale všimli ste si už niekedy, že na Agariot za tým je kockovaný papier? Že za tým? Hej, guličkami. No ne, páči, nikde sebe nikto nevšimnul plochu. Nikto. Napíšte áno alebo nie. Lama, ty si lama. Nechápem, jak takto robí toto hviezdičky, alebo toto somarný. A to chceme už krásnych 14 minút. No, keď mňa to ide tak dlho, ja mám 1000 korek, okej. Ale svetový rekord je 1 milión. Rekord je 1 milión, skoro.
fajně velký. Dneska na dějepise. Teda nepíši, ne? Ale nehovor jméno. Naša učitelka po nás nadávala, bo jsme roztrhli mapu. A já. Ani já. Já jsem byl na chodbě. Já někdy A víte, co robíme cez velké prestávky? Jsme pětaci a chodíme ku šestakom a deviatákom a pro nás začínou hata. Ne. Nevím, jak dudne. Kolik tam jaký? Žaka ho chytili a ho rutili do skrinky. Ty do skrinky. Co tam koukáš do krokodýla, koukáš? Pičolo. Pičolo. Interception. Obama! Žili jsme Obamu! Jo, toto je pre Goga video, Žili jsme Obamu! To Gogo na každém videu se snaží žít Obamu. A my ho žijeme. Koukaj tam, jak vyrostnul ten kůl. Koukaj to, jakože zo zobaku mu jdu svalit. Svalí na zobaku. Kamoško, naučím Miri, že jsem tu. A ještě díky. Ty už mi sobral. No, dobře, tam se skryl za toto, ne? Tak. Precizno, ne? Věci, kilo guličko chceme na fidu jelkos. Tak zdá, že daj těch pešek. 13 jsme už. O, sračka, jakáž tam skryla. Ty kulky neznášam. Ale milujem kytelník, tak to praskne. Dneska do mě celý vošel. USA! O, toho dražíme, už je nedostane stadzik. Pojď tam, jdeme dolů. Unajmi pětý. Fuck. Ale než kdo to je, chápeš, bo unajmi to je, že bez mene, chápeš. 17 minut. Unajmi je druhý. O, dupíky, asi ten tu unajmi je druhý. Si ho myšleli. On ho narazil. Tím double. Já jsem 11. Tím trak. Unajmi neprobehuju. Bude si telefon 1700, skoro jsme miliardáři, skoro. Když jsme na toho žili, bychom mohli být pijáte už. No 600. Když jsme žili tam toho, ne? A to je fest obrovská gulka. Já jsem babu MC Agar.io. Stavě. Hej, na jakážkom serveru to bylo epické. Epic. O, paskon. No nás točíme i prank, budeme střílet po ľuďoch s pištolkou na guličky. Máme samopalku a ještě normálnu železnou pištolku. O, tu je ten největší. Musím stanout, ale jsme velké, co? Ty už je dospěl, no ta. Jsme mrtví. Ale koukaj, tam je ten velký a tu jsou bublinky. Gil ebitakum. Ken, prvom zaplatíme autorské práva. Na tom. 20 €. Aby by mohl dát normálne pestičky. Produkty. No produkty tam je, to mám fuck off. Dáme. Já hořím. On zastavil. A už se hýbe. Má si seka mobila, bo počítač se staví. Já si mobil, to bude hrávat, co to bude. O, kde tam je šikovně. Tam. To nepřijdeme, ne? Spraskne mě. Siri. 20 minut. Už? Hej. Tak videa si ukončíme, ještě to dohrám, no. Jako to bude ještě do půl hodiny, kým já to dohrám. Tu je nějaký Skillbomb 2. Jsi voják. No?
Ticho, nechaj zabiť. Seš jebnutej. O, sme 7. 6. Ale však potom bude spracovanie dlhé jak hovado. No to však dobre, video už ukončíme, sme 5. Musím žít jaká z koho. Koho jsem lepší jak jeden unej už. Dobre, tak video už ukončíme. Takže čaute, to bolo konec. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a nás to poteší. Takže sa s vami. A napíšte aj do komentárov, akú hru by ste chceli. Napríklad. Čaute. Lúčime sa.